Prosili by ste si solo alebo korenie? Nie, ďakujem. Dobre, tu je tá sekaná. Je suchá. Je úplne strašná. Čašník, skončil som. Ďakujem. Už je mi jasné, prečo sem nikto nechodí. Je tu veľa práce, čo musím spraviť. Prepáčte, drahá. Čo presne je toto? To je kuchárová špecialita. Sračky a chcanky. Okorenené prdom, šéf. Kuchár vám to posiela ako názor na vašu kritiku jeho sekanej. OK, ďakujem, drahá. Wow, nádherná konzistencia, skvelá textúra a tá krásna farba. Poďme to koštovať. Wow, úplne úžasné. Tá chcanka je to pravé pikantné potešenie, ktoré otvára chuťové poháriky tomu hovnu, ktoré je tu hlavné. Napriek svojej tekutosti je to naozaj úžasné. Prepáčte, drahá, môžem vidieť kuchára? Pravdaže, šéfe? To vy si ten kuchár, ktorý pripravil toto? Áno, šéfe. Najprv som dostal sekanu, ktorá je suchšia ako mačací jazyk. Povedal som si, fuj! Chlapče, budem musieť chytiť svoj prst a strčiť do tvojho zasratého mozgu, aby si tam niečo mal. Áno, šéf. Ale potom ste mi doniesli túto misku plnú anielských sračiek a chcaniek. A to sa ma reálne dotklo. Ďakujem, šéf. To by bolo. Tak, s jedlami na jedálnom lístku ako sú tieto, nepotrebujú moju pomoc. Potrebujú čas. Čas na rozprsenie krídel, aby vyrástli vo veľkú hus. Kaviareň Sladkariť. Držím palce. Popravde neviem, čo sa vôbec stalo. Šéf Gordon Ramsay prišiel pred natáčaním a vysral sa a vychcal sa do misky. Rozhodol sa, že to dá do mrazničky, aby sa to nepokazilo a dal mi $13, aby som mu to naservíroval pred kamerou a povedať, že sú to moje chcánky a sračky. Vyrobené v roku 2025.